Môžeš štartovať. Dobre, dotlaci ho nad hlavu. Pustiačka, otočka, dobre. Štartuj. Pekne. Tak, náklon do pravej strany, poď. Rovným letom a teraz náklon doľava a urobíme 180 zatáčku. Tak, aby si bol rovnobežne s kopcom. Poď ešte. Ešte stačí. Rovným letom a náklon do ľavej strany. Náklon doľava, pardon, doprava, sorry, teraz som ja urobil chybu, náklon sa do pravej strany, pribrzdíš trošku, nemusíš pristávať. Dobre, pravú, musíš dať pravú. Ešte raz, hore ruky, rozbehni to. OK. Náklon sa do ľavej strany, pod ľavú a už ideš pristávať. OK.